No daj. Dala by točí, no nie, ja myslím, točí, ako Heleniné oči. Dámy a páni, Heleniné oči! V kompletnej zostave. Pozri, aký smrch je smutný. Martin Mihalčín. Alebo teda Lynch, ako mnohí poznajú. Plus, samozrejme, všetci ostatní a z kapely Heleniné oči. Toto je kompletné zloženie, s ktorými... Kedy vy ste? Kedy on prepáč, Heleniné oči. Môžeš to vyslovať správne? Heleniné. Ja ďakujem. Ako je to správne teda po tom vašom? Heleniné? Nie, Heleniné. Helena, Heleniné. Tak, no, ja som si myslel, že niečo neviem. S talianským prízvukom. No, ako celý východ, na taliansky prízvuk. Kedy vy ste spolu? Ideš, bomby, dávaš. S Marianom teraz sme čosi točili. A však Lynch aj u nás na platni hostuje, no, aj všelijako na akcia, kade tade. Títo muzikanti, oni sa tak požičiavajú navzájom. Stále hovorím, že sme všetci z Prešova, čiže to je takto pokrížené. Ty, a naozaj to tak funguje, že v tom Prešove, lebo Prešov je meka úplne slovenskej hudby, lebo takmer každý dobrý muzikant je z Prešova. Alebo takmer každý muzikant z Prešova je dobrý. Áno, to je druhá vec. To, čo povedali chalani, že tam je prestíž, že je cool hrať na hudobný nástroj, to tam takto funguje. Možno to bude aj tým, čo povedala pani Zdena, že všetci sa tvária, že tam nič nie je, tak mladí ľudia sa chytajú hudobných nástrojov a začali hrať. A v jeden čas bol taký strašný boom, že tých kapiel vyletelo strašne veľa v Prešove. Ale a nie je to môj výrok, hej? Nie, to nie, jasné, mi je úplne to jasné, všetci poznáme ten výrok. A tak sa všelijako členovia kapiel krížili navzájom, vznikali nové telesa, niektorí hrali aj v štyroch, piatich, šiestich. Aj viac. Vy hráte žáner, ktorý je taký chytlavý, taký ľudovorokový. To bol čí nápad ísť do takéhoto? Neviem, ono sa to tak nejako postupne vyvíjalo s našou kapelou. Nedá sa povedať, že hráme ľudovo rokovo nejako. Nie? Sú tam takéto prvky, ale hráme aj reggae, hráme ska. Trošku punku sem tam strčíme. My sme si povedali na začiatku, že hudba je takáto veľká a že sa nechceme nejakým spôsobom zaškatuľkovať do istého jedného hudobného štýlu. Ale šovky robíte dobre, ty robíš aj také aerobikové precvičovania. Na... Ďakujeme. A teraz ľavou rukou doprava. Zrba s Martinom. Takže toto vám naozaj ide. Fungujete dobre vy spolu? Fungujeme dobre. Prečo ste toho basáka vymenili? On sa rozhodol, my totiž hrávame strašne veľa koncertov a povedal nám, že už je toho pomerne dosť, že chce trošku kľudnejší život, tak sa rozhodol, že ide iným smerom. Máme tuto šikovnička. Miesto. A sme spokojní. Muzikanti niektorí hovorievajú, že ten muzikantský život sa veľmi nezlučuje s tým partnerským a s rodinným životom. Tak tebe to funguje. Lebo štrikuješ, viem. Prezradila to tvoja žena u nás. To bolo strašné inač. Počkej, to naozaj. To, že baríš dobre, to nevedem mnohý. Úplne, úplne inak. Toto ja potrebujem vysvetliť, lebo fakt teraz si polovička Slovenska bude myslieť, že štrikujem doma. To je halus. Ja som bol na Zanzibare kitesurfovať, kde som sa zoznámil s takým lokálom, ktorý sa rozhodol, že je správna chvíľa, aby ma naučil uhačkovať správnu rastafariánsku čiapku. Trvalo nám to pár nocí, ale dali sme to, no a ja som sa to od neho naučil a potom, keď som sa vrátil domov, tak som chcel byť čávo pred svojou ženou, vtedy som ju ešte balil. Čávo so štrikovaním. Čávo. Hej, dečku. Dečku pod televízor urobil. Že si viem uháčkovať sám čiapku, tak som si uháčkoval čiapku, som si ju nasadil, že teda viem. Si urobil takú čiarku. Tá super. Ale táto vec presne nezabrala, takže... Okay. Odtedy háčkuješ pre celú kapelu. Nie, to bola jedna čiapka, to stačilo. Nie, chalani, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Super. A my ďakujeme, že ste nás uhádli. Ďakujeme veľmi pekne. Nebolo to ťažké, aj som s tým počítal, že Heleniné oči... Ešte raz, Vlado. Heleniné oči. Aby ste teda boli spokojní. Heleniné oči. Je kapela, ktorú si určite vypočujte, lebo naozaj vás dostanú a choďte na ich koncert, lebo je to šovka veľká. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne aj vám, že ste aj dnešný večer venovali tomuto nášmu programu. Verím, že aj vášmu programu. Volá sa Inkognito. Želáme krásny večer s televíziou Joj a tento potlesk patrí vám všetkým. Majte sa krásne, dovidenia.